Poznáme prvého kandidáta na primátora Košíc. Nepodmienečné tresty v prípade zabitia slovenského kickboxera. Vysoké školy si finančne polepšia prijatím zahraničných študentov. Pripravené sú správy Televízie Región. Vítajte pri ich sledovaní. Komunálne voľby sú až na jeseň, no už dnes poznáme meno prvého kandidáta na post primátora Košíc. S podporou 7 politických strán sa o túto funkciu bude uchádzať súčasný starosta Terasy. Rudolf Bauer sa chce o hlasy Košičanov uchádzať ako občiansky kandidát. Je síce členom KDS, no ako sám povedal, už len formálne táto strana je mŕtva. Do komunálnych volieb ide s podporou širokej koalície pravicových strán. Tie sa dohodli aj na spoločnom postupe pre voľby poslancov mestského zastupiteľstva. Chceme priniesť iný štýl politiky, čiže nie stranický klientelizmus, aký vidíme dnes. S pánom doktorom Bauerom máme už veľmi dlhoročnú spoluprácu ešte z čias KDH. Už vlani pri voľbách do VUC skresla tá idea, že pokiaľ on bol schopný tak zmobilizovať ľudí v Košiciach a dostať toľko hlasov, že by bolo veľmi nerozumné tento potenciál nevyužiť. My sme veľmi pozorne vypočuli názory našich členov, sympatizantov, ktorí podporili to, aby sme sa stali súčasťou tejto koalície. Aj keby na čele tejto koalície nebol pán Rudolf Bauer, SMK by sa postavilo aj tak za pravicovú koalíciu v tomto meste. Rudolf Bauer na jeseni na svoj súčasný post starostu Západu už kandidovať nebude. V prípade zvolenia sa chce naplno venovať len mestu. Ponúkam primátora na plný uväzok, nie polovičného primátora, ktorý ani dnes nie je v Košiciach, ale musí sa venovať ústavnej funkcii. Tento kandidát sa uchádza o funkciu, ktorú si už pred 20 rokmi vyskúšal. V tom dvojročnom období, keď som bol primátorom, bolo to prvé obdobie, to najťažšie, pretože len legislatíva sa menila, že v prvom rade bolo potrebné preklopiť mesto na iné hospodárenie, čo znamenalo napríklad hrozne ťažkú transformáciu mestských podnikov, socialistických podnikov na obchodné spoločnosti. To je jeden bod. Druhý bod, že ja som nezadlžil to mesto. Zadlženie mesta a to, vlastne doteraz nevie mesto dobre spamätať, prišlo až za Rudolfa Schustera. Podľa našich informácií ešte Richard Draši ani nik iný svoju kandidatúru na post primátora Košíc neohlásil. Okrem Rudolfa Bauera, ktorý chce svoj podrobný program predstaviť do 2 mesiacov. Lekárska fakulta UPŠ v Košiciach sa môže pochváliť najvyšším počtom zahraničných študentov vo svojej histórii. Tí si štúdium u nás vybrali pre dobré renomé fakulty a tiež kvôli nižším platbám za štúdium v porovnaní s okolitými krajinami. No aj vďaka týmto financiám fakulta investuje do obnovy svojich priestorov. V minulom roku to bolo vyše 300 000 eur. Lekárska fakulta si samozrejme nevystačí iba s financiami od zahraničných študentov. Väčšie investície, ako napríklad klenot fakulty, unikátne proteomické centrum na Ústave lekárskej a klinickej biofyziky, realizovala vďaka prostriedkom zo štrukturálnych fondov Európskej únie. Laboratórium proteomiky obsahuje unikátne prístroje, hmotnostné spektrometre na rôznej báze. Môžeme analyzovať kvalitatívne a kvantitatívne proteíny, ktoré izolujeme z tekutín alebo z buniek pacientov. Identifikáciou týchto biomarkerov my dokážeme identifikovať aj rôzne typy chorôb, predovšetkým rôznych nádorových ochorení a rôznych tumorov. Absolutnou novinkou fakulty sú napríklad takéto čierne taláre. Študenti v nich budú promovať už tento rok. Po vzore mnohých európskych aj mimo európskych univerzít naši študenti budú mať možnosť absolvovať slavnostnú promociu v talároch, takže si myslím, že čierne taláre lemované červenými stuhami a toto veľmi pekné prostredie ladené do červena, že to bude spolu vytvárať veľmi pekný súzvuk farebný. Viac o zmodernizovaní lekárskej fakulty ponúkne rozšírená reportáž po správach. Informovať a sprevádzať bude jej dekan. Na okresnom súde Košice okolie si trojica obžalovaných v prípade zabitia kickboxera Ladislava Tóta vypočula rozsudky, proti ktorým sa dvaja na mieste odvolali. Za zločin zabitia formou spolupáchateľstva dostal Jan Č. Úhrný trest odňatia slobody na 8 rokov a 6 mesiacov a Elemír B. by si mal v prvej nápravno-výchovnej skupine odsedieť o rok menej. Patrikovi F. súd vymeral za ublíženie na zdravie a výtržníctvo 24 mesiacov. Obžaloba im kládla za vinu, že vicemajstra sveta v kickboxe Ladislava Tóta surovo dobili 8. apríla 2012 počas diskotéky v obci Zádiel.
Tak bolo už to povedané mnohokrát. V prvom rade je to smútok určite, lebo je škodou, pokiaľ zahynie človek a mladý človek, ktorý má vlastne všetko pred sebou a vlastne začína len realizovať svoje plány. Loki bol v podstate obľúbený a celá táto smrť sa mi zdá zbytočnou. Ladislav Tóth v kategórii Light Contact bol dvojnásobným majstrom sveta, majstrom Európy a 13-násobným majstrom Slovenska. Rodák z Moldavy nad Bodvou po skončení aktívnej činnosti pôsobil vo funkcii reprezentačného trénera a člena výkonného výboru Slovenského zväzu kickboxu. Doky bol v prvom rade bavič, entertainer, to, keď, či to bolo v reprezentácii alebo aj v klube. Rozsudok za zabitie kickboxera známeho pod prezývkou Doky je však neprávoplatný. Janče, ako aj Elemír B. sa voči rozsudku odvolali a keďže v prípade Patrika F. sa odvolal prokurátor, bodku za prípadom tak dá krajský súd. Štatistika nezamestnanosti na konci februára vykázala medziročný aj medzimesačný pokles. Zásluhu na tomto výsledku má podľa Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny nižší počet novoevidovaných uchádzačov o zamestnanie a stabilný počet umiestnených na trh práce. Miera evidovanej nezamestnanosti dosiahla vo februári 13,5%. Celkový počet uchádzačov o zamestnanie presiahol 401 tisíc osôb. Ku koncu februára bolo na úradoch práce 4510 miest. Najviac 961 bolo v Prešovskom, najmenej 321 miest v Košickom kraji. Dojčenská výživa ovko jablková s čučoriedkami, v ktorej maďarský orgán potravinového dozoru údajne zistil nadlimitné množstvo rezidua pesticídu Etofenprox, je zdravotne nezávadná. Potvrdili to výsledky nezávislého laboratória v Nemecku. Výživa teda vyhovuje legislatívnym požiadavkám. Opatrenie regionálneho úradu verejného zdravotníctva so sídlom v Nových Zámkoch o stiahnutí predmetného výrobku z trhu bude zrušené. Práce na moste na Hlinkovej ulici v Košiciach pokračujú podľa plánovaného harmonogramu. Dokončené by mali byť pred veľkonočnými sviatkami. Aktuálne na moste osadzujú zábradlie z vodidla a dávajú asfaltový povrch. V sobotu 22. marca dôjde k presmerovaniu premávky tak, aby bolo možné vyasfaltovať cestu v oboch jazdných pruhoch. Už tento víkend sa práce presunú na druhú stranu mosta, v smere zo sídliska Dargovských hrdinov na sídlisko Mier. Napojenie na kanalizáciu je lacnejšie ako ťahanie žumpy a takéto nakladanie s odpadovými vodami prispieva k ochrane životného prostredia. Okrem toho, ak je v obci vybudovaná, občan sa na ňu pripojiť musí. Aj tieto informácie sú súčasťou kampane s názvom Nezatvárajme oči. Predstavená bude túto sobotu v Banskej Bystrici. Asociácia vodárenských spoločností, ktorej súčasťou je aj Východoslovenská vodárenská spoločnosť, pripravila mediálnu kampaň Nezatvárajme oči. Cieľom je prispieť k zachovaniu čistého životného prostredia aj pre ďalšie generácie, cez zvyšovanie počtu napojení na kanalizáciu. Pri inom spôsobe nakladania s odpadovými vodami hrozí a podľa VVS-ky aj dochádza ku kontaminácii pôdy a vôd. V prípade, že je vybudovaná kanalizácia a obyvateľ sa odmieta na ňu napojiť, má samozrejme iný spôsob nakladania s odpadovými vodami, ako je napríklad mať vlastnú žumpu alebo mať vlastnú čistiareň odpadových vôd. VVS-ka tvrdí, že kým pri kolaudácii sú všetky žumpy vodotesné, po nej už nie. Sú skrátka riešené rôznymi spôsobmi, ako je dve komory. Jedna komora sa naplní, pretečie do druhej a potom tá voda tiež samozrejme znečistená s dusičnanmi a so všetkým odteká prirodzeným spôsobom, kvázi septikom do našej pôdy, alebo ešte niektorí sú dokonca napojení do našich potokov. Ja tvrdím, že aj tieto čistiarne odpadových vôd domové na 90%, lebo nechcem uraziť poctivých ľudí, ktorí to naozaj kontrolujú, sú to len obyčajné žumpy. Eliminácii takéhoto poškodzovania životného prostredia má prispieť kampaň, ktorá sa už čoskoro rozbehne v médiách. Chceme vysvetľovať ľuďom, že napojenie sa je oveľa lacnejšie ako ťahanie žumpy alebo ako likvidovanie vlastnej čistiarne odpadových vôd. Ľudia si musia uvedomiť, že jediné najlepšie čistenie je v čistiarni odpadových vôd a najlacnejšie je, keď sa napoja na kanál.
Napojenosť na kanalizáciu nie je na východnom Slovensku vysoká, dosahuje 54%. V porovnaní s celoslovenským priemerom, ktorý je okolo 84 alebo 86%, sme na tom veľmi nízko. Okrem znečisťovania životného prostredia je rizikom nízkoho napojenia aj nižšia efektívnosť. Tá môže dospieť až ku žiadosti Európskej únie o vrátenie finančných prostriedkov použitých na vybudovanie kanalizácie. Postenie a očistné kúry ako metódy chudnutia a liečenia sú stále populárnejšie aj u nás. V dnešnej dobe využívame tzv. Hladovky nielen ako krajný prostriedok na zníženie hmotnosti, ale postíme sa aj pre zdravie, štíhlosť a krásu. Obyčajne skonzumujeme viac, ako potrebujeme, a to je pre náš organizmus záťaž. Pri postení sa to nemôže stať, post si ale niektorí mýlia s hladovaním. V dietnom systéme je pojem hladovka. To je taká dieta, keď má len horký čaj. Ten, čo hladuje, by rád jedol, ale nemôže. Ten, čo postí, dobrovoľne to zvolil. Zvyčajne si dožičíme aj potraviny, ktoré sú síce chutné, ale škodia. V čreve sa tak hromadia škodlivé látky, tie sa postením postupne spaľujú. Keď už vôbec není ani čreve čo páliť ako palivo, tak prichádza na rad ďalšia zásoba, zásobný tuk. Keby sa úplne spálil zásobný tuk, a ešte stále není palivo. Organizmus je múdry, začne paliť ďalej, ale čo? Ďalšie tkaniva, predovšetkým choré, poškodené, nádorové, degenerované. S postením je potrebné začínať pomaly. Pôst môže trvať od 1 až po 32 dní. Polovicu trvania pôstu by sme mali konzumovať tzv. Prechodnú stravu. Po dlhšom poste začnem naraz jesť, organizmus môj si odvykol od trávenia ťažkých vecí. Preňho je to bežná strava asi taká, ako pre novorodenca dobrá plnená kapusta. Podľa slov doktora Košlíka je možné dlhodobým pôstom likvidovať aj ťažké choroby. Pôst však má aj svoje riziká. Keď sa začne prudko, to znamená, keď ja, povedzme, kto si povie, ja piatok budem postiť, aby som vydržal, tak štvrtok o polnoci sa ešte najem. Tým pádom sa mu nasromaždia škodlivé látky. Čas ide cez krv do obličiek a von, čiže dočasne sa zvýšia škodlivé látky v krvi. Pôst pre naše telo nepredstavuje hrozbu. Môžem povedať, že pôst patrí tým najvýznamnejším, najdostupnejším metodám na zlepšenie zdravia. Keďže sú potkany a myši významnými prenášačmi rôznych ochorení a môžu byť príčinou ohrozenia verejného zdravia, čaká Košice už o pár dní celoplošná deratizácia. Regionálny úrad verejného zdravotníctva nariadil na celom území mesta reguláciu živočíšnych škodcov. Tá bude prebiehať viac ako mesiac, od 24. marca do 30. apríla. Opatrenie sa týka všetkých mestských častí, vykonávať sa má v objektoch v ich správe alebo vlastníctve. Podľa nariadenia majú povinnosť deratizácie aj právnické a fyzické osoby podnikatelia. Obyvatelia majú zabezpečiť deratizáciu v pivničných priestoroch rodinných a bytových domov, na pozemkoch, ktoré majú vo vlastníctve alebo v užívaní, ale aj v objektoch využívaných na chov hospodárskych zvierat. Ak bývate na terase a máte záujem o skrášlenie alebo obnovu svojej predzáhradky, môžete na tento účel získať finančnú pomoc. Mestská časť Košice Západ vyhlasuje výzvu na predkladanie žiadosti o dotáciu v rámci podprogramu Revitalizácia verejných priestranstiev. V rámci nej môžete získať až 100 eurový príspevok na nákup potrebného materiálu a sadeníc pre vašu predzáhradku. Formulár žiadosti o dotáciu, zoznam vhodných rastlín na výsadbu aj bližšie informácie nájdete na stránke mestskej časti Košice Západ. Tento víkend dôjde na Hlinkovej ulici v Košiciach k zmene dopravy na moste. Tá bude preložená zo severnej strany mosta na južnú. Z tohto dôvodu dôjde k prekládke trolejového vedenia. V uvedenom termíne trolejbusovú dopravu nahradia autobusy. Počas výluky bude autobusová doprava premávať bez zmien. Východoslovenská vodárenská spoločnosť štartuje novú bezplatnú službu – elektronické zasielanie dokumentov. V prípade, ak chcete faktúry za vodné, stočné alebo iné služby dostávať mailom, stačí o aktiváciu služby požiadať s platným občianskym preukazom na ktoromkoľvek zákazníckom centre.
Mesiac marec patrí knihám, aj preto myslí Ľubovňanská knižnica počas celého mesiaca na množstvo detských podujatí. Poďme ale po poriadku. Viete, aké knihy čítajú vaše deti? Čítam také knihy, čo sú nejaké vedecké knihy, tam, kde sa niečo vyrába a také, alebo o zvieratách niečo. Rozprávky pre tvoje modré oči a doma mám ešte Hannah Montana. Už teda vieme, aké knihy letia medzi našimi deťmi. Tretiaci zo základnej školy na Komenského ulici si ale do knižnice neprišli len vybrať nové knihy na čítanie. Pripravená bola pre nich aj jedna novinka. Prvýkrát sa predstavilo Písmo od dávnych čias po súčasnosť. A napríklad aj Egypťania dospeli vlastnému písmu. Viete, ako sa volalo to písmo? Hieroglyfické písmo, áno. Tak toto podujatie viac menej sa sústredené na to, že kolegyňa rozpráva o písme, ako vzniklo písmo, ďalej, aké knižnice sú na Slovensku, pretože málo kto vie, že sú napríklad naučné knižnice, áno, alebo aká knižnica je najväčšia na Slovensku a vôbec niečo o ľubovňanskej knižnice. Školáci sa tak počas takmer hodinového stretnutia dozvedeli mnoho nových vecí. Ja som sa dozvedela nové to, že niekto vyril niečo do steny a to som vôbec nevedela. Vyrila metodky nám priniesli písmo. Nevedel som, že existovali aj dávne knižnice. Toto podujatie nebolo ani zďaleka v knižnici posledné. Počas nasledujúcich dní je pripravených niekoľko akcií a najrušnejšie to bude 1. aprílový týždeň. Chystá sa totiž týždeň slovenských knižníc, plný hier, súťaží a čítania. Basketbalistky Good Angels Košice po prehre vo francúzskom Bourges ukončili svoje pôsobenie v najprestížnejšej klubovej súťaži Starého kontinentu. Vo vyraďovacej sérii nestačili na minuloročného bronzového medailistu Euroligy, s ktorým prehrali 1-2 na zápasy. Hráčky Good Angels Košice po prehre 57-67 stratili šancu na postup do Final 8, ktorom pred rokom skončili na vynikajúcom 4. mieste. Tréner slovenského majstra tak netajil sklamanie z posledného vystúpenia svojich dievčat na euroligovej palubovke. Tie veľké sklamanie, najmä potom, ako sme doma odohrali proti nimi skvelý zápas a naozaj sme sa cítili komfortne a svedomo. A tie posledné dva dni pred tým zápasom bolo cítiť na tých dievčatách, že naše svedomie je na správnej úrovni, ale nevyšlo to a tým pádom vlastne celá tá sezóna, najmä ten sen zopakovať účasť vo Final 8 za nami, takže smútok. Košičanky v štvrtej štvrtine znížili na rozdiel 6 bodov, no pred jej záverom odpískaný technický faul Zuzane Žirkovej znamenal koniec našim postupovým nádejám. Nútený odchod z palubovky poriadne vytočil našu najlepšiu strelkyňu v tomto zápase. V prvom rade rozhodcovia musia ostať chladnými a to sa im nepodarilo a už 5 minút sa mi smial do očí, aký on je pán, takže keďže som emotívnejšie povahy, tak toto sa nedalo zvládnuť a bohužiaľ dopadlo to tak, ako to dopadlo a myslím si, že z časti rozhodli aj oni zápas, aj keď mali nás nechať dohrať ten zápas. Po víťazstve v Stredoeurópskej lige mal byť postup do Final 8, druhým vrcholom slovenského majstra. Tieto zápasy sú už naozaj čisto o hlave, my sme to asi po tej psychickej stránke až tak nezvládli, naozaj nebolo v nás vidno nejakú energiu, nejaký veľký chtíč a rozprávali sme o tom s dievčatami, že to nebude momentálne o tom, ako sa super takticky pripravíme, ale že to bude skôr taký psychologický boj, ten sme nezvládli. Toto družstvo hralo bez energie, bez emócií a bez srdca a takto sa ťažko vyhrávajú zápasy. Zle sa na to pozeralo, asi tak by som to celé okomentovala. Pre hráčky Good Angels Košice sa však vypadnutím v Eurolige sezóna nekončí. Už v sobotu 18. ich čaká v Infinity Aréne prvý semifinálový duel play-off Extraligy so Šamorínom. V zápase 7. kola vodnopolovej extraligy mužov nastúpili v mestskom derby hráči ŠKP Modrí draci Košice Staré mesto proti ČH Hornec. Úspešnejší bol napokon ŠKP, i keď ten prišiel v tretej štvrtine o Matúša Čiernika, ktorý s prasknutým ľavým bubienkom išiel z bazéna rovno do nemocnice. Rozhodcovia síce zákrok Šustera neposúdili ako faul, Modrí draci však chcú tento moment napriek víťazstvu 10-6 riešiť za zeleným stolom. Čiernik, ktorý je zároveň i manažérom klubu, bude absentovať minimálne 2 mesiace a je otázne, či stihne aspoň play-off slovenskej extraligy. A na záver tu pre vás máme netradičnú bodku.
Pozrite sa, čo zachytila naša kamera po volejbalovom zápase v Staroľubovňanskej športovej hale. Vítajte pri víkendovej predpovedi počasia. V sobotu pred brázdou nízkeho tlaku vzduchu nad Nemeckom bude nad naše územie pokračovať prílev teplého vzduchu od juhozápadu. V noci má byť jasno až polojasno, najnižšia nočná teplota 5 až 0 stupňov. Južný vietor bude fúkať rýchlosťou do 20 km za hodinu. Cez deň očakávame prevažne polojasno a veľmi teplo. Najvyššia denná teplota 17 až 22 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 m okolo 7. Prevažne južný vietor 5 až 20 km za hodinu. Miestami v nárazoch zosilnie do 55 km za hodinu. V nedeľu postúpi od západu nad naše územie brázda nízkeho tlaku so studeným frontom. V noci bude oblačno s teplotami 9 až 4 stupne. Cez deň postupne od západu zamračené a na viacerých miestach občasný dážď alebo prehánky. Denná teplota vystúpi na 13 až 18 stupňov. Prevažne južný vietor bude fúkať rýchlosťou 10 až 25, v nárazoch do 45 km za hodinu. To je odo mňa v tejto chvíli všetko. Dovidenia.